Zdravím vás, priatelia. Pripravili sme pre vás 4 krásne skladby. Tešíme sa na vašu priazeň. Udobná skupina Elements Grunge Petrovic. Moja stará mamka tak mi povedala. Moja stará mamka tak mi povedala, že by ja bohatým, že by ja bohatým, že by ja bohatým chlapcom pokoj dala. Že by ja bohatým, že by ja bohatým, že by ja bohatým chlapcom pokoj dala. Hej!